prioritám mesta Galanta v tomto roku patrilo aj zakomponovanie finančných prostriedkov na participatívny rozpočet do schváleného rozpočtu na rok 2024. Hlavným zámerom bolo zapojenie verejnosti do rozhodovacieho procesu. Hlasovanie prvého ročníka participatívneho rozpočtu skončilo 7. júla. V pondelok 8. sme zverejnili výsledky, čím vlastne by som rada poďakovala a celej verejnosti za hlasovanie a pogratulovala všetkým zúčastneným projektom. O finančné prostriedky sa uchádzalo 6 žiadateľov, a to s návrhmi projektov ako edukačné a voľnočasové aktivity v environmentálne atraktívnych vonkajších priestoroch školy, Zelenšia Galanta, čitateľská oddychová zóna, komunitné centrum Tvorivo, projekt Podnikaj s nami a propagácia parlamentu mládeže mesta Galanta. Všetky projekty boli úspešné, všetky dostali dostatočný počet hlasov na to, aby mohli zrealizovať svoj projekt. Rada by som upozornila verejnosť, že ďalej budeme informovať nielen na webovej stránke, ale aj na sociálnych sieťach o aktivitách okolo týchto projektov. Žiadatelia nám budú poskytovať informácie. Samozrejme, musia tento projekt ukončiť do konca roku 2024, kedy nám poskytnú komplexnú informáciu a takisto budeme verejnosť informovať. V akých sumách sa hýbeme, že teda koľko približne dostali jednotlivé projekty? Žiadatelia žiadali pri svojich projektoch zhruba od tých 2000 eur. Najviac bolo 5000, ale tým pádom, že bolo projektov 6 a všetky boli úspešné, tak všetci žiadatelia dostanú vlastne sumu v plnej výške, ako žiadali. Do rozhodovacieho procesu sa zapojilo približne 600 obyvateľov. Hlasovalo sa cez Galakartu. Overili sme si, tento systém je spoľahlivý, takže budeme určite aj v budúcnosti používať formu hlasovania cez Galakartu. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.